Ideme záverečný Liptov, je to vlastne posledný pretek majstrovstiev Slovenska tohto roku v sezóne, všetko je otvorené, dáme do toho maximum, aj keď zdravie trošku nepraje a uvidíme, čo to prinesie. Tak máme po prvej sekcii, zatiaľ to ide veľmi dobre, som spokojný. Sú tam nejaké chyby aj nedostatky, ktoré vieme, kde máme hľadať, čiže teším sa na druhú sekciu a uvidíme, ako to pôjde ďalej. Tak máme po druhej sekcii, tá prvá RZ v druhej sekcii sa nám veľmi nepodarila, ale snažíme sa ešte zabojovať, zatiaľ sme tretí v dvojkolkách. Na ten titul to nestačí, Paťo je extrémne rýchly a zaslúži si to, tak už len dojsť do konca a uvidíme. Rally Liptov si myslím, že sme pekne ukončili sezónu 2024, skončili sme na 3. mieste v 2VD a 2. v triede. Ten titul nevyšiel, ale aj tak mám extrémnu radosť z týchto pretekov, boli výborné, čiže chcem poďakovať všetkým, celému týmu, Emilovi a všetkým, čo so mnou mali nejaké dočinenie túto sezónu, takže ďakujem.